pozor, krvácanie, teda krv, blikajúce svetla a horor veci. A vy čo môžete, alebo nemáte nič z tohto, tak vítam vás u ďalšieho videjka ako Venom Freddy. A máme tu Foxy from FNAF Doom, ale toto není to, čo chceme. My chceme Legacy. To som už ukazoval aj na šorte, ale takto stačí. OK. Za mňa Legacy verzia je fakt, že je to dosť dobrá. Za mňa. No. Takže Power Outage. OK. Hneď ako sme prišli do hry. To je veľmi nice. Veľmi privítajúce. Veľmi super. What do you want? What do you want? What do you want? OK, to som nečakal. OK, to som nečakal. OK. Koľko pôjde ešte tento event? Že current event, no, tak toto je potom čo? OK, je to teoreticky je to event. Takže nám čo robia? Freddy, don't clap me. Please, don't clap me. Please. OK. To je nič. Nechcem mať fun. Okay. Dokonca. Prečo si sa budete deti? Why? Teraz idú po nás. Je to tvoja chyba. Tvoja. Určite je čas na toto. Určite. Ale OK, dá nič. Prečo som čakal? OK. Plánujem ešte spraviť aj Forsaken asi. A keď konečne vyjde, tak aj Bite by Night. OK, znamenal som to aj. A to je teoreticky aj všetko. Ale Forsaken bude trošku mimo z ideálnych vecí a pôjde asi 30 minút možno. Lebo tam sú také dlhšie kola a tak, no. A potom možno si aj zahráme aj bombu. Takú speciálnu. Ale toto není vo videjkách, to vám dávam sneak peeky zadarmo. Ja som mal dostať už konečne peniaze, nehovorím nič, ale why not? No, ale každopádne nerobím YouTube pre peniaze, robím to pre zábavu. Ale keď budem väčší, tak prečo to nevyužijem trošku, ne? No, takže Forsaken, Bite by Night, keď vyjde. A medzi tým čakajte aj vyjde aj Glitch Friends. Konečne. A fuck you. Fuck all of you. God, I hate these fuck things. Proste poviem, opíšem túto hru jedným slovom, myslíte, že je to impossible, niektorý áno, niektorý nie. Ľahké slovo. Chaos. Go. Or. OK. Tu máte vec. Nezahrávajte si Freddym. Inak Freddy vás klepne. Pas, ne, tak, ne, tak, ne. No, videli ste ho, ne. Tak vám to ukážem. Ešte jeden hit. Ešte jeden.
Ešte jeden. Pripomína vám niekoho? Nie, áno. Ale nepoviem vám koho. Vlastne neviem ani čo hovorím, lebo mi nikoho nepripomína. Nevadí. Guess, guess, guess. Hello, bunny's fast. Guess, guess, guess. Bunny's fast. Guess. Guess, guess, guess. Musíš bližšie, aby som sa mohol na teba pozrieť. What the fuck? Guess, guess, guess. Sonic's guess, guess. Ne, Bonnie, ne, rozvadíme se, ne, otoč. Open vám. Ježiši, tu sú mravenci. Prepáj, áno. Jedna vec, ktorá je 10 na tejto hre. Je. FNAF je na postere a môžete hunkovať. Môžete toto. Môžete klikať jeho nos. Proste to je najlepšia vec zo všetkých FNAFiek. No mňa. Za mňa. A za väčšinou FNAF fanúškov. No. Počkajte. Neviem, ja nie som moc expert na FNAF hry. Ale toto mi docela, tieto modely mi docela pripomínajú aj mocné, ale trošku mi iba pripomínajú Help Wanted. Môžem byť zle, ale môžete mi napísať. Inak tu je Gordon Freddy. Not done being rework. OK, takže má rework. Ešte Chica. Not done being reworked. Prečo všetko reworku? Naposledy, keď som to hral, tak písali, že to robia. A teraz všetko... I don't know. Bro, ja... Toto je fakt, že vulkán. Kámo, ja ani neviem, čo je moc pointa tejto hry, okrem zomrieť a prežiť. 4 minúty musíme prežiť. Nechce sa mi to hovoriť, ale obávam sa, že sa nudím. Trošku sa nudím. Oh, fuck you. Peekaboo! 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 Hej tu. Ja asi kráčam pred stadiónom. Ne, ja idem preč. Oh, hello. Otvárajte. Otvárajte dvere. Otvárajte dvere. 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 Oh, fuck. Fuck you. Otvor. Fuck you. To má plesko. Kedy z vás? Kedy? Kto? Zatváraj. Pil. Škoda, že tu nejsú toto kamery. 60 FPS. Na čo zatvárate, však nikto tam není, are you stupid, nikdy ste nehrali na jednotku 2 minúty, Poď. Ja idem proste, bežím tam a tam, lebo fakt, že není tu moc niečo fun, okrem tých eventov. No ale medzi tým nejsú tie eventy, takže čo mám iné robiť, bro?
Ja tu asi pospínkam si. Je to tu chill. Yes, sir. Počkaj. Nahlasíme Foxy. Foxy? No poď. Poď. What the fuck? On sa schovával v dievčenských záchodoch. Haló? Mister Hook. Prečo ma ničíš? Why don't you like me? What did I do to you? What did I do to you? Keď bude ďalší power outy, tak nech si ma táto hra nežila. Toto je náhodou cool, bro, to je úplne len červené fá. Ale to je dosť pekné. Otvorte, please. Please, I need this. My mama's kind of homeless. Thank you. Okay, zatvárame. Ty motherfrasker. Ďakujem, super. Za chvíľu bude kamo, to je chaos. Čo je zase teraz bude za event? Prečo mám taký pocit, že bude power outage? Prečo? Ok, už viem prečo, lebo Strike Laser Foxy, just run and dodge, it's not working hiding or running straight. Ok, dobre, našťastie. Captain. Ok. Hello. Ahoj. Ani som sa ti nepozrel dolší. More. Kvôli tebe je viacej morí na Slovensku. Okay. Come on. Tento Fox je vážne na niečom. On je na niečom. A není to nič dobrého. Ok, bro, ne. Bro! F you, Bonnie. F you. Napíšte F you, Bonnie. Do komentárov. Všetci sú kamo na niečom. Jeden friendy... Využijem to. Poď som ty klanker. Oh jej. No aspoň, že Freddy na nás neútočí. Počkaj, toto není security bridge. Čo robíš? What are you doing? To by mohli zmeniť v update. Fuck. Jaj. Môj nos. Kakao, som unavený. Kamo. Niekedy táto hra je fakt, že dobrá, niekedy ne. Cítim sa, ako keby som bol v škole a trpel by som 6 hodín. Jaj, a hovoril som, že vedia zničiť dvere tieto obyčajné. Ne? Super.
mám pocit, že niečo rozbijem docela. Sice tak nevyzerá, ale mám dosť taký pocit. Čo píšu? Can't find me. OL did? What the fuck? Čo je OL did? Ne, to ne. Prečo to nejde? OK, final časť tohto Foxy fightu. Ja som ani pri ňom nebol a zabil ma. To čo je, bro? Fuck. Kámo. Kámo, oni si dali moc toho fast cracku, bro. Aspoň sa poučíte, že nerobte fast cracker. Spring crack.